V prvom rade ja by som teda vás všetkých chcel privítať a že ste využili túto možnosť a poďakovať sa za položené otázky. Ukázali nám vlastne aj, čo policajtov zaujíma, možno čo nevedia, čo by chceli vedieť. Taktiež, ak máte nejaké otázky počas konferencie, kľudne ich dajte, kľudne ich položte, ideálne textovo, skúsime ich zodpovedať. Ak by sme sa tomu teraz nevenovali, tak by sme vám odpovede zaslali následne. Môžeme, pán načelník, začať s otázkami, ktoré došli? Môžeme začať s otázkami, áno, Peťo. Môžeš Dobre. to moderovať? Dobre. Prvá otázka, ktorá došla, sa vlastne týkala objektívnej zodpovednosti. Konkrétne sa policajti pýtali, prečo každé okresné veliteľstvo robí objektívnu zodpovednosť inak. Napríklad, prečo jedna stanica môže robiť zákaz státia cez objektívnu zodpovednosť a druhá stanica nie. Áno, tak toto bola pre mňa zaujímavá otázka, už len z toho dôvodu, že nikto určite z veliteľstva nedával pokyn na to, aby každé jedno veliteľstvo robilo iným spôsobom, pretože všetci máme jeden zákon, podľa ktorého postupujeme. Takže toto bolo pre mňa celkom nové poznanie. Samozrejme sme si to overovali aj prostredníctvom výkonu služby, aj cez pána zástupcu a potom cez jednotlivých veliteľov. To znamená, že každé okresné veliteľstvo má úplne rovnaké možnosti, ako riešiť v rámci objektívnej zodpovednosti porušenia povinností držiteľa vozidla. To znamená, že sa riadíme v zmysle zákona o cestnej premávke, ak sa nemýlim, podľa paragrafu 6a písmeno E. Samozrejme, zákaz zastavenia a státia podľa paragrafu 25, alebo ten zákaz zastavenia a státia vyplývajúci z dopravnej značky alebo z dopravného zariadenia. V druhom prípade, kedy vlastne riešime tieto porušenia povinností držiteľa vozidla vyplývajúcich zo značiek, je v súčasnosti, poviem to trochu občasne technickým problémom vzhľadom na niekedy nesprávne načítavanie GPS súradníc, umiestnenia dopravnej značky. Samozrejme v súčasnosti sa to snaží riešiť oddelenie inovácií na magistráte. To znamená, my niektoré tieto poznatky v súvislosti s nesprávnym načítaním GPS máme, snažíme sa to nejakým spôsobom riešiť, ide o technickú záležitosť. Ale ešte raz zdôrazňujem, touto otázkou bolo pre mňa celkom nové poznanie, že na jednom veliteľstve sa to robí tak, na inom inak nie. Všetky veliteľstvá musia robiť jednotne, keďže robíme podľa jedného zákona. Samozrejme, ja si to budem preverovať potom aj počas jednotlivých porád s veliteľmi a budem sa dotazovať teda, kto, kde a na akom veliteľstve riešia objektívnu zodpovednosť. Toto je za mňa toľko. Ak chce niekto ešte doplňujúcu možno otázku k tomu dať, tak môžeme. Ak nie, tak sa posunieme potom, Peťo, na ďalšiu otázku. Áno, tá sa týkala tiež v zásade objektívnej zodpovednosti a ohľadom toho, prečo mestská polícia nedáva pokuty vlastne prostredníctvom objektívnej zodpovednosti mimo boxov na parkovisku, čo robia napríklad brigádnici PAS. Tak nazvime ich, sú to zamestnanci s úväzkom aj na mestskej polície, pretože samozrejme aj tu dikcia zákona hovorí o tom, kto to má, kto to môže riešiť. To znamená, títo pracovníci mestskej polície, ktorí v regulovaných zónach PAS riešia problematiku týchto boxov, tak samozrejme nechávame to hlavne na riešenie na týchto referentoch mestského parkovacieho systému. Aj takýmto spôsobom sa vlastne nejakým spôsobom snažíme odbremeniť hliadky, pretože sami si všetci dobre uvedomujete a samozrejme uvedomujeme si to aj my ako vedenia mestskej polície, že tých prípadov udalostí, ktoré riešime, je obrovské množstvo. To znamená, snažíme sa hlavne zameriavať na tie, poviem to v rámci hlavného mesta, na tie oblasti a zóny, ktoré nie sú regulovanými, aj keď samozrejme chodíme tam, ale takýmto spôsobom sa vlastne snažíme ešte raz odbremeniť hliadky od riešenia dopravy v tých lokalitách, kde máme referentov mestského parkovacieho systému
a samozrejme využiť ich na riešenie priestupkov a tú bezpečnosť v iných teda oblastiach mesta. Takže je to len o tom, aby sme nejakým efektívnym spôsobom mali rozložené tie sily a prostriedky, čo nám vlastne aj tí referenti mestského parkovacieho systému veľmi pomáhajú v tých zónach, ktoré sú v rámci zóny PAS. Asi takto za mňa. Samozrejme, ak je doplňujúca otázka, môžeme si ju rozobrať. Vidím tu aj veliteľov pripojených, takže môžeme si to možno nejakým spôsobom vykonzultovať. Ak je nejaká otázka, tak nech ju položia textovo, alebo nech sa prihlásia. A zatiaľ by som sa venoval možno ďalšej téme, ktorá sa dotýka využívania nálepiek pri objektívnej zodpovednosti. Policajti sa pýtajú, či by sme nemohli začať používať nálepky na auta a takýmto spôsobom oznamovať držiteľom, že budú riešení alebo že budú pokutovaní, že im príde pokuta. Lebo sa im stáva, že niekoľkokrát prídu k autu, ktoré už je v rámci objektívnej zodpovednosti riešené. No, čo sa týka nálepiek, to je veľmi diskutovaná téma od momentu, kedy sme ich začali v podstate lepiť, riešiť. Nálepky samozrejme mali veľký a opodstatnený význam najmä v tých regulovaných zónach PAS. Samozrejme treba povedať, že má to také dve stránky mince. Hej. Čo sa týka používania nálepiek, na jednej strane áno, dáva to nejakú stopu potom, že sme vozidlo zadokumentovali v rámci objektívnej zodpovednosti, ale zase na druhej strane, ako viete, vodiči mnohokrát, alebo nazvime ich držitelia vozidiel, hneď ako zbadajú nálepku, majú tendenciu volať, prečo mám nálepku a tak ďalej, a spôsobovalo to veľký nápor jednak na naše linky, jednak na linky magistrátu, preto sa prijímali nové pracovné sily, ktoré mali za úlohu práve odpovedať na tieto otázky v súvislosti s nalepenou nálepkou. Nálepka, povedzme si úprimne, je niečo, čo je nejakým spôsobom proaktívne. Nám zákon neukladá ani povinnosť, ani možnosť, to znamená ani oprávnenia lepiť túto nálepku práve v súvislosti s objektívnou zodpovednosťou. Je to tak, ako napríklad pri iných udalostiach v rámci objektívnej zodpovednosti, kde samozrejme tieto nálepky sa nelepia. Samozrejme, ja viem, že zvykne to spôsobovať problém v teréne, že príde hliadka a zistí, že teda vozidlo už bolo medzi tým riešené inou hliadkou. Ale my máme tento systém predsa nastavený a to musí byť aj koordinácia medzi tou hliadkou a operačným strediskom, pretože na operačnom stredisku má možnosť preveriť, či to vozidlo bolo alebo nebolo riešené, pretože vie sa dostať do enforcementu. Hej, takže toto som si vlastne, a ináč ďakujem veľmi pekne za túto otázku. Ja som to riešil aj s operačným strediskom, aj s pánom veliteľom operačného strediska, ktorý má nastavený aj systém, aj pokyn pre operačných pracovníkov, ktorí majú teda povinnosť toto zistiť. Áno, ale niekedy sa stáva, že máme identifikované auto, príde prvá hliadka, ho zadokumentuje, ale niekedy prídu oznamy, kde teda oznamovateľ len povie, stojí tam červené auto, na mieste tam a ten operačný ho nemá identifikované podľa evidenčného čísla. A to sú práve tie prípady, ktoré teda spôsobujú to, že tá hliadka po prípade tam príde druhýkrát. Preto aj operační vo svojich úlohách majú povinnosť zisťovať všetky skutočnosti od oznamovateľa, ktoré sa týkajú daného prípadu, vrátane získania a zistenia toho, o aké auto sa jedná, vrátane evidenčného čísla, aby si mohol túto situáciu preveriť. Riešenie nebude teda zrejme prostredníctvom nálepek, lebo tie nám teda prinášajú ešte raz, ako som povedal, viacej negatív. A ako som povedal, jedná sa najmä o zvýšený počet telefonátov na linku 159, kde musíme neistále vysvetľovať ľuďom ich priestupky a tak ďalej. A sami veľmi viete, že niektorí ľudia teda bývajú niekedy fakt veľmi zhovorčiví a tie telefonáty nemajú konca kraja a operačný není tam na to, aby vysvetľoval tomu občanovi alebo držiteľovi vozidla, akého priestupku sa dopustil alebo nedopustil. Na to je potom to konanie, príde mu rozkaz, samozrejme tam má možnosti
v rámci opravného prostriedku a tak ďalej. Ale samozrejme chceme nejakým spôsobom doriešiť túto situáciu s operačným strediskom a ju riešime, aby hneď teda tí operátori vedeli informovať volajúcich o tom, že už dané vozidlo bolo riešené formou objektívnej zodpovednosti a aby tam hliadky teda opakovane nejakým spôsobom nevysielali. Hej. Takže ešte raz zdôrazňujem, hľadáme úplne to najoptimálnejšie riešenie, aj keď sami viete, že niekedy naozaj tá prax prináša rôzne situácie a niekedy nájsť to najoptimálnejšie riešenie nie je úplne jednoduché. Asi toľko. Dobre. Ďalšia otázka sa už týka témy uniforiem. V zásade, čo oddiaľuje dodanie nových uniforiem pre policajtky a policajtov na okresných veliteľstvách? Možno kedy ich čakať? Jasné. Toto je velabol, o ktorom zvyknem hovoriť aj na stretnutiach organizovaných veliteľmi, to znamená na jednotlivých poradách. Je to naozaj veľmi zložitá téma. Aj vzhľadom teda na počet policajtov, pre ktorých potrebujeme zaobstarať rovnošaty. V tých menších mestách, ktoré majú menej naozaj policajtov, je to jednoduchšie, ale posunuli sme sa naozaj ďalej. Vidíte prezentáciu, kde už máme zhruba pripravené to, ako by mali vyzerať tieto rovnošaty. A nejde teda len o vizuál, ale hlavne sme sa zameriavali aj na kvalitu materiálov. Všetci viete, že v minulosti už sme mali nejakým spôsobom vybraté rovnošaty a aj vyzeralo to tak, že spejeme asi rok a pol dozadu do nejakého finále, ale samozrejme tam tie veci, ktoré sme mali nejakým spôsobom vyhliadnuté, jeden z možných dodávateľov išiel do konkurzu. To znamená, v tom momente sme museli nejakým spôsobom zareagovať na túto situáciu. Samozrejme, našli sme si aj odborných konzultantov, pretože riešiť rovnošaty len tak, že teraz niečo vybereme len preto, aby sme to mali. Hej, touto cestou sme sa určite nechceli vybrať. My sme konzultovali aj s viacerými veľkými mestskými policiami, aj v Českej republike, najmä teda s Prahou, spôsob, akým aj oni riešili výber nových rovnošiat. Takže vybrali sme si aj podľa ich teda odporúčaní aj odborných konzultantov na látky, nie len teda na kvalitu, zloženie, ale samozrejme aj na farebnosť, pretože aj tam máme nejaké zákonné limity. Aj napriek tomu, ale musím povedať aj podľa toho, ako ste videli na tej prezentácii, ktorú Peťo Borko tu predstavil, tak sa blížime naozaj do záveru. Mierne zdržanie sme mali teda pri príprave nejakých podrobných opisov jednotlivých súčastí uniformiem, kde došlo k nejakým objektívnym problémom s výrobou niektorých súčastí, pretože my predtým, ako chceme ísť naozaj do nejakého obstarávania, chceli sme vidieť a mať vzorky, ktoré by sme videli naživo, pretože nikto nechce kupovať mačku vo vreci. Takže dali sme si ušiť aj nejaké vzorky podľa tých, povedal by som, priorít, respektíve podľa tých návrhov, ako sme si my dali, špecifikácií, aby som bol presnejší. Takže samozrejme aj to chvíľu trvá, pretože aj tí dodávateľia, ktorí majú urobiť tie vzorky, tak je to pre nich nie celkom jednoduchá záležitosť, pretože keď chceme mať vo farbe, akú si my prajeme, potrebujú na to určité množstvo tých látok a tak ďalej. To znamená, navyšuje im to ceny, keď to majú urobiť len po pár kusoch. Takže najskôr nám to urobili v bielom vyhotovaní, potom nám to urobili v čiernom vyhotovení. Samozrejme, my sme nástojili, aby to bolo vo farbách takých, ako to už budeme mať, pretože chceme mať celý ten vizuál pripravený. Ten vizuál vám kolega nejakým spôsobom predstavil. Chceme ísť spôsobom nejakého vrstvenia materiálov, čo je dneska moderné v podstate v rámci bezpečnostných zložiek. To znamená tričko s krátkym rukávom, tričko s dlhým rukávom, potom mať nejaké klasické obyčajné tričko, ktoré by bolo vyslovene pod taktickú bundu, samozrejme teda taktickú vestu. Samozrejme, toto všetko potrebujete dať nejakým spôsobom na papier, nakresliť. Máme aj dizajnerku, s ktorou spolupracujeme. Takže je tam toho veľmi veľa a samozrejme v tej minulosti nás niektoré veci zabrzdili a samozrejme aj podľa požiadaviek policajtov, pretože už aj v minulosti sme mali
vzorky, dali sme ich nosiť policajtom, zisťovali sme, akým spôsobom alebo ako sa v tých vzorkách rovnošaty cítia a tak ďalej. Takže aj teraz tie vzorky, ktoré máme, pôjdu na odskúšanie do výkonu, aby sme zistili teda aj a mali hlavne aj spätnú väzbu od toho konkrétneho človeka, ktorý to bude nosiť. Takže doľaďujeme ten jednotný dizajn časti uniformy a veríme, že teda s konečným výsledkom, ak nie úplne 100%, ale samozrejme, lebo treba brať, že 100% dosiahnuť by bol pre nás obrovský úspech, ale samozrejme každý má nejaké pocity, myšlienky, potreby a tak ďalej, každý má nejaké iné vnímanie, cítenie toho, čo nosí na sebe, ale ide nám o tom, aby podstatná väčšina všetkých policajtov, policajtiek, ktorým chceme dať novú uniformu, boli s týmto výberom spokojní. A samozrejme všetko bude záležať aj od verejného obstarávania, ktoré ak ideme v takomto veľkom množstve, tak samozrejme aj tam tu môže mať nejaký zádrhel, ale to už je viac mimo nás. Chceme, aby išlo teda o moderné uniformy z kvalitných materiálov a samozrejme, tak ako som povedal, s viacerými vrstvami, z ktorých si môžete potom vybrať, odoberať alebo doplňať vzhľadom na počasie, v ktorom ten policajt, policajtka pracujú. Uniformu vlastne budú skúšať kolegovia momentálne z Ružinova, taká je dohoda, aj v rámci pracovnej skupiny. To som mal asi povedať na začiatku, že je vytvorená pracovná skupina na výber týchto rovnošiat. Tá sa niekoľkokrát menila, jej zloženie a tak ďalej, ale samozrejme snažíme sa a tlačíme na to, aby v tomto roku nejakým spôsobom sa nám podarilo, podpísať zmluvu s dodávateľom na nové rovnošaty. Takže ešte treba povedať poslednú vetu, že to, čo sme vedeli, nie je úplne finálny dizajnový návrh, to znamená, ešte nejaké detaily dopracovávame, ale čo sa týka zloženia kvality látok, myslím si, že tam už viac menej sme zhodnutí. Dobre, takže vlastne potom tá najdôležitejšia otázka, kedy by mohli policajti a policajtky očakávať tieto uniformy, či dojde ku kompletnému prezlečeniu naraz, alebo či dojde k nemu priebežne? Naraz to bude veľmi zložité, pretože to je obrovský objem toho, čo potrebujeme zaobstarať. Pôjde to určite postupne. A ak som povedal, že dúfam, že sa nám podarí vyhlásiť súťaž niekedy koncom leta na jeseň, kým celá tá súťaž, teda verejná súťaž prebehne, bude možno, koniec jesene, začiatok zimy, to znamená, chcem, aby na konci zimy sme mali podpísanú zmluvu. Samozrejme, dodávateľ, ktorý bude úspešný, dúfame, že teda, lebo treba si uvedomiť, že verejná súťaž, ktorá je vyhlásená, môže mať, ale aj nemusí svojho víťaza. Samozrejme, ale my veríme, že dospejeme až do toho štádia, že niekedy ku koncu roku by sme mohli podpísať novú zmluvu. Chceme vlastne mať túto zmluvu podpísanú na 4 roky a to prestrojenie pôjde postupne po jednotlivých veliteľstvách. To znamená, najskôr prezlečieme jedno veliteľstvo, potom druhé, tretie, štvrté a ostatné útvary takýmto spôsobom postupne, pretože je to veľký objem finančných prostriedkov, keďže treba si uvedomiť, že nekupujeme len jednu rovnošatu, potrebujete mať aj nejakú náhradu, niečo na sklad. Takže takýmto spôsobom postupne. Tak verím, že začiatkom budúceho roku postupne, ak bude teda verejná súťaž úspešná, to je samozrejme predpoklad toho. Dobre. Potom policajtov zaujímalo, aký je stav s prístupkármi na okresných veliteľstvách, v zásade ku akým zmenám došlo, ako to ovplyvní prácu policajtov, a či ešte budú nejakí prístupkári na okresných veliteľstvách? No, pozrite sa. Aj vzhľadom na naše dlhodobé poznatky, kontrolné zistenia, čo sa týka práce, respektíve čo sa týka odbornosti, čo sa týka nastavení, postupov, tak ako bolo povedané na začiatku, kde som teda povedal, že je celkom zaujímavé to zistenie pre mňa, že jedno veliteľstvo to robí tak, druhé inak, respektíve jedno veliteľstvo môže, druhé nemôže. Nie je to tak a to isté platí vlastne aj pre tento prípad. My sme vlastne aj z toho dôvodu pristúpili k systému obdobnému, ako máme objektívnu zodpovednosť. To znamená, v rámci organizačnej zmeny organizačného poriadku od 1.1.2025
sme všetkých priestupkárov začlenili pod jedno oddelenie, aj keď v súčasnosti zatiaľ stále teda pôsobia alebo sú umiestnení na jednotlivých veliteľstvách. Samozrejme to zatiaľ riešime v rámci prebudovania miesta, priestoru, kde budú umiestnení. Takže momentálne sú zaradení pod OSK, aj keď ešte teda zostávajú na okresných veliteľstvách. Podľa posledných informácií, vlastne, ktoré mám, tak dokončenie nových priestorov, kde budú umiestnení v tom Kerametali, by malo byť hotové niekedy okolo 15.3. Verím, že to tak bude, naozaj intenzívne sa na tom pracuje už niekedy od októbra minulého roku. Takže potrebujeme ten priestor upraviť tak, aby aj priestupkári, ktorí tam budú umiestnení, mali naozaj potrebný pracovný komfort. Zmenám prišlo len z pohľadu tej organizačnej štruktúry, to znamená organizačného začlenenia, a v rámci toho sa snažíme túto činnosť centralizovať. To je z hľadiska nejakého metodického usmernenia a tak ďalej. Prácu policajtov by to nemalo v žiadnom prípade nejako ovplyvniť a na okresných veliteľstvách tým pádom nebudú títo priestupkári, budú sedieť všetci pod jednou strechou, budú sedieť v Kerametale, v novom priestore, ktorý pre nich pripravujeme. Takže asi z tohto pohľadu toľko. A treba ešte možno povedať tomuto, že k tejto centralizácii sme pristúpili teda hlavne z dôvodov, aby sme mali jednotné vedenie a riadenie tejto činnosti, pretože aj tu ten priestupkár, ktorý bol, teraz si vymyslím, neberte to doslova, len obrazne, priestupkár, ktorý bol zaradený, vymyslím si, na jednotke, robil inak ako priestupkár, ktorý bol zaradený na dvojke alebo na trojke a tak ďalej. To znamená, ide nám o to, aby to bolo pod jednotným vedením. Je to jedna činnosť, jedno vedenie, čo sa týka priestupkov. Samozrejme jednotná organizácia práce s tým súvisí a aj odozdávanie informácií navzájom a vzájomná komunikácia medzi priestupkármi, aj nejaké vzájomné zastúpenie sa, aj keď samozrejme pôjdeme systémom, že každý priestupkár z tých, ktorý bude zaradený v Kerametela, bude mať svoju oblasť alebo svoj okres, nazvime to, ktorý mu bude pridelený, ale samozrejme treba brať do úvahy aj to, že chceme zabezpečiť, aby tam bola aj nejaká jednotná zastúpenosť alebo zastupiteľnosť. Takže ešte samozrejme bude tam aj jedno kontaktné miesto pre občana, jednotné úradné hodiny, takže to boli tie úplne najdôležitejšie nejaké tie dôvody, v zmysle ktorých sme postupovali, pretože treba si uvedomiť, že sme jedna mestská polícia, aj keď máme nejakú organizačnú štruktúru, ale v rámci riešenia priestupkov tá jednotnosť, aj keď sme sa ju snažili nejakým spôsobom nastaviť, nebola. Takže toto by malo priniesť jednotnosť. Samozrejme, toto bolo komunikované aj s príslušnými prokuratúrami, pretože nemôže sa stáť, aby prokuratúra dostala v obdobných veciach dva rôzne postupy, čo nám potom bolo vytýkané. Takže aj to metodické riadenie, vedenie je pre nás dôležité. Áno, ďalej. OK, ďalšia otázka bola, alebo týkala sa personálnych vecí. Aká je šanca, že v tomto roku príjmeme väčší počet policajtov a policajtiek, aké máme, že sa vlastne ten zbor rozrastie? No, samozrejme, toto je väčšiná otázka, čo sa týka personálnych kapacít. Tie sú naviazané na finančné zdroje. To si treba naozaj uvedomiť a ja už som to niekoľkokrát zopakoval aj na tých stretnutiach v rámci jednotlivých okresných veliteľstiev, že všetko je previazané s financiami. Treba ale na úvod povedať, že aj v tomto roku plánujeme otvoriť aspoň 2 kurzy. Ten jeden verím, že sa nám podarí otvoriť teraz v apríli, a ten druhý, samozrejme aj na tie možnosti, ktoré sú, keďže viete, že kurz trvá 420 hodín, čo sú zhruba 3 mesiace. To znamená, keď otvoríme ho v apríli, tak to trvá apríl, máj, jún. Prehúpneme sa už do leta a samozrejme potrebujeme zabezpečovať jednak lektorov, skúšajúcich po skončení odbornej prípravy a to leto už nám nabúrava celú túto harmóniu. Preto veríme, že keď začneme kurz v apríli, niekedy v júni skončíme, niekedy v júli by boli skúšky,
kde by sme mohli mať nových ďalších policajtov a ďalší kurz, ak všetko dobre pôjde, by sme chceli otvoriť v septembri alebo v októbri. Nové kurzy majú teda pokryť najmä teda prírodzenú fluktuáciu, a to zdôrazňujem, že my nejdeme do nejakého navyšovania počtov, pretože finančné zdroje máme stanovené na konkrétny počet policajtov. To znamená, ten nemôžeme prekročiť aj z hľadiska finančných zdrojov, ktoré máme kumulované na personálne kapacity. Radšej sa snažíme teda, a to treba povedať úprimne, sanovať aj niektoré veci v súvislosti s platovými náležitosťami. Takže hlavne teda sú to aj tie možnosti mesta a treba teda povedať, že v tomto roku navyšovanie počtov ako takých nebude. Opakujem, bude sanovanie tej fluktuácie, ktorú v priebehu aj tohto roka očakávame. Samozrejme, finančné prostriedky, ktoré máme, sa chceme viac snažiť investovať do policajtov a policajtiek, ktoré tu máme, to znamená do vás, aj v súvislosti s nejakým prípadným navýšením platov alebo odmien. Sami teda môžete potvrdiť alebo vyvrátiť, snažili sme sa aj na konci minulého roku naozaj finančné zdroje, ktoré sme ušetrili, dať do odmien pre policajtov a myslím si, že toto sa nám aj podarilo a v takomto nejakom trende by sme chceli pokračovať aj ďalej. Takže zatiaľ asi pri tejto otázke všetko. Na to nadväzuje samozrejme otázka valorizácie platov, či ju môžu policajti očakávať tento rok a približne v akej výške. Ja to poviem možno niektorými vetami. Najskôr ako odpoviem na túto otázku. Ja si myslím, že cítiť aj, a mohli by to cítiť aj policajti, že sa snažíme dodržať a zachovať to, aby sme mohli 2-krát do roka poskytnúť odmenu všetkým policajtom, policajtkám, ktoré si plnia svoje úlohy. Takto chceme postupovať aj teraz. Tak, ako sme sa snažili postupne získavať finančné prostriedky na nejaké postupné zvyšovanie platov, snažíme sa teraz snažíme sa o to aj v tomto roku. Samozrejme, nechcem ani nebudem ja nič sľubovať, ale chcem len povedať toľko, že robíme všetko preto, aby aj v tomto roku sme pristúpili k valorizácii platov policajtov, zamestnancov. Ak sa nám to podarí, vidím to skôr niekde v druhom polroku tohto roka. Hej. Takže je to tak, ako som povedal aj pri predchádzajúcej odpovedi. Snažíme sa, plánujeme aj v tomto roku dať aj odmeny, či už poloročné alebo koncoročné. A samozrejme máme obrovskú snahu aj, aby sme pristúpili k valorizácii platov. Ja teraz neviem, ani nemôžem nejakým spôsobom deklarovať, koľko to bude, o koľko percent, ale vedzte ešte raz, robíme naozaj všetko preto, aby v druhom polroku sme pristúpili k nejakej valorizácii. A pravdepodobne, ak všetko dobre pôjde, tak v druhej polovici roka by sa nám to mohlo podariť. Samozrejme súvisí to so všetkým, najmä teda s finančnými zdrojmi, na ktoré teda sme viazaní všetci. Takže asi toľko. Neviem. Myslím si, že to je jasné a môžeme asi prejsť k ďalšej téme. Tá teraz zaujíma najmä kolegov z Nového Mesta, kde začal fungovať PAS v oblasti ich stanice. A v zásade policajti sa pýtajú, či riešime ich parkovacie potreby, poprípade, či im nebude mestská polícia prispievať na parkovanie. Pozrite sa. Toto je veľmi zložitá téma. Keď si zoberiete aj Gunduličovu, koľko zamestnancov tu máme a koľko parkovacích miest tu máme, sme v strede, v centre mesta, ťažko sa nám naozaj aj získava, lebo však samozrejme každý sa snaží prísť do práce čo najjednoduchšie a o tom najlepšie. My si uvedomujeme, že teda máme mnoho cespolných zamestnancov, ktorí naozaj využívajú individuálnu prepravu. Robíme aj v tomto smere naozaj veľa. BA3 teda vedia, dostal som od nich nejakú požiadavku podpísanú policajtami. Od tej chvíle sme začali túto
vec komunikovať aj s magistrátom, aj s Novým Mestom. Aj pán veliteľ okresného veliteľstva BA3 sa snaží v tomto smere získavať nejaké ďalšie možnosti, kontakty na to, kde by tí policajti mohli parkovať. Treba si uvedomiť jednu vec, že žiaden zamestnávateľ v meste nedokáže pokryť dopyt tak veľkého počtu zamestnancov na to, aby im mohol poskytnúť nejaké bezplatné parkovanie. Je nereálne, aby sme preplácali niekomu náklady na parkovanie. Raz do roka sú tam nejaké možnosti v rámci cestovného, ale určite nie. Pre nás je dôležité, aby sme získavali finančné zdroje a prostriedky na to, aby sme mohli jednak riešiť odmeny, aby sme mohli jednak riešiť aj už pred chvíľou spomínanú valorizáciu. To sa týka všetkých zamestnancov, nielen teda nás, aj zamestnanci v súkromných firmách si za parkovanie musia platiť. Či už ide o parkovacie miesta na súkromných parkoviskách alebo na verejných plochách a tak ďalej. A ak by malo možnosť mesto dať parkovacie miesta zadarmo pre mestskú políciu, tak by tak muselo urobiť aj pre učiteľov, lekárov, ďalších zamestnancov, ktorí pracujú vo verejnom záujme. A naozaj vytváranie precedensov v tomto smere určite nie je nejakým spôsobom realizované ani nebude. Napriek tomu, ale zdôrazňujem ešte raz, napriek tomu sa snažíme nájsť cestu, ako vyhovieť požiadavkám policajtov, policajtiek a samozrejme aj zamestnancov, ktorých máme. Situáciu s novou zónou PAS v oblasti Halkovej riešime jednak v dialogu s mestskou časťou. Ja som oslovil listom priamo pána starostu, to znamená mestskú časť. Veríme, že sa nám podarí nejakým spôsobom uspieť, už nejaké preddohody sú. Jedná sa aj o to, že chvíľami sa zdalo, že nebudeme mať ani parkovacie miesta pre naše služobné autá. To znamená, v prvom rade sme museli sanovať to, aby sme mohli zaparkovať naše služobné autá, či už pred Hálkovou, alebo aby sme mohli a získali nejaké parkovacie miesta aj v rámci dvora na Hálkovej. Takže tu sme veľmi intenzívne v dialogu s mestskou časťou. Najskôr nám dali 1, potom 2, potom zrazu nič, potom zrazu niekde 5, potom 3 a tak ďalej. To znamená, museli sme sanovať ešte raz situáciu aj s našimi služobnými motorovými vozidlami, ale veríme, že sa nám podarí uspieť a budeme mať k dispozícii niekoľko parkovacích miest aj v blízkosti. Tu asi máte informáciu aj od veliteľa pána Gála, ktorý sa snaží aj po ďalšej linke potom zabezpečiť parkovanie v jednom z areálov, kde sme sa kontaktovali s jednou spoločnosťou. Samozrejme, treba to procesne nejakým spôsobom doriešiť, ale veríme, že budeme úspešní a že v areáli, kde v budúcnosti je plánovaná nejaká rozsiahla výstavba, možno za rok, možno za 2, možno aj za 3, nevieme, ale v blízkosti možno do 6 minút pešej chôdze od Hálkovej, že teda by sme získali niekoľko miest na parkovanie v areáli tejto spoločnosti, ale samozrejme treba to aj procesne nejakým spôsobom doriešiť. Obdobne sa to snažili riešiť aj kolegovia z prezídia policajného zboru, ktorí takisto tým, že sa tam vytvorila zóna Legerského, Šuňavcova, Sibírska, stratili množstvo parkovacích miest a to boli takisto dlhé diskusie a tých zamestnancov je tam teda úplne podstatne viac. Takže obdobným spôsobom sa snažíme pristupovať aj my. Ďalej, ďakujem. Dúfam, že som vyčerpal. Hej, a ďalšia otázka sa týka okresného veliteľstva 5 a jeho možnosť ťahovania do nejakých vyhovujúcejších priestorov. Či sa podarilo pokročiť v tomto smere? Napriek veľkej snahe aj veliteľa okresného veliteľstva 5, ktorý bol v komunikácii s poslancami miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Petržalky, sme mali vytipovaný jeden priestor na Hrobákovej, kde teda už vyzeralo, že by sme sa mohli nejakým spôsobom v rámci toho vyjednávania posunúť. Žiaľ, tieto snahy zlyhali a pracujeme teda na ďalšej alternatíve, pretože my ako mestská polícia nedisponujeme priestormi v drvivej väčšine, a to sa týka všetkých veliteľstiev. Sme nejakým spôsobom
v prenajmoch, to znamená v priestoroch, ktoré buď patria mestskej časti, alebo sú mestské, ale boli zverené mestským častiam. Takže samozrejme v tých priestoroch, ktoré sú, platíme za ne prenajmy. Takže mali sme vytipovanú tú hrobákovú. Žiaľ, nepodarilo sa nám nejakým spôsobom dosiahnuť to, aby táto budova bola naša. Tu treba ale povedať aj to, že nejde len o to nájsť tú budovu, hej, ale ide o to, že s tou budovou treba pracovať ešte, to znamená zabezpečiť, aby tá budova bola vyhovujúca, aby sme nesťahovali policajtov z jedného nevyhovujúceho priestoru do druhého, len preto, že je väčší. Potrebujete tam technické zázemie, pracovné zázemie, treba na tom robiť. A pravdou je, že tých finančných zdrojov na prerábku my v tomto roku tak či tak nemáme. To znamená, snažíme sa sanovať za tie finančné prostriedky to, aby sme dali dokopy hlavne priestory, kde pripravujeme nové priestory pre vzdelávacie stredisko. Samozrejme, aj toto budeme musieť riešiť postupnými krokmi. Takže dovolím si tvrdiť, že aj keby sa nám podarilo získať ten priestor a tú budovu, bola v stave, ktorá by si vyžadovala rozsiahlejšiu rekonštrukciu, a tak či tak by sme nemali na toto zdroje. Ale ešte raz, tak ako pri ostatných témach, komunikujeme ich, snažíme sa o to, aby sme získali nejaký priestor. Nie je to v súčasnej dobe ani jednoduché, ale nevzdávame to. Ďalšia otázka sa týka najmä práce veliteľov zmien, ktorí sú teda povinní vykonávať aj hliadkovú činnosť. A tá otázka od policajtov vlastne je, že ako službu konajúci veliteľ zmeny, či majú policajti uprednostniť hliadkovú činnosť pre činnosťou veliteľa zmeny, nakoľko je podľa nich nemožné zosúladiť tieto dva výkony počas jednej služby. Prepáčte, ale pri tejto otázke sa musím trošku zastaviť. Povedať, že policajt si nevie zosúladiť svoje úlohy, ktoré má, a nevie teraz, či má robiť tú činnosť, alebo tú, alebo ako ju má robiť, tak potom asi by nemal byť veliteľom zmeny a mal by si vybrať, či chce byť veliteľom zmeny, alebo chce byť len policajtom na hliadke. Ja považujem veliteľov zmeny už za ľudí, ktorí majú určitý status v rámci mestskej polície, to znamená, majú nejaké odborné vedomosti, majú skúsenosti, majú prax, ktorí si vedia zadeliť úlohy, ktoré dostali. Veď predsa vždy na začiatku sme hovorili o tom, že keď budeme mať nový informačný systém, keď budeme mať tablety vo vozidlách, že tá činnosť veliteľov zmien na veliteľstvách sa obmedzí v tom, že nejaký čas budú len na veliteľstve a nejaký čas budú musieť stráviť v rámci výkonu služby, kde samozrejme majú úlohy súvisiace jednak s tou kontrolnou činnosťou, to znamená usmerňovaním hliadok, ale samozrejme nevylučuje to, aby vykonávali a plnili aj ďalšie úlohy, ktoré vyplývajú zo zákona o obecnej polícii. Treba to brať, že naozaj veliteľa zmeny už považujeme za niekoho, kto je o nejaký level v rámci tej organizačnej štruktúry a riadiacej činnosti vyššie. To znamená, že ten veliteľ zmeny v prvom rade má za úlohu, a to ako ja len zopakujem, myslím si, že nehovorím nič nové a teda dúfam, že každý jeden veliteľ vie, aké sú jeho úlohy a povinnosti. V prvom rade musí vystrojiť hliadku, teda musí vyzbrojiť hliadku, skontrolovať, čo sú riadne ustrojení. Toto sú tie základné veci, ktoré musí urobiť v rámci veliteľstva v interiéri a samozrejme, keď toto všetko má za sebou, tak potom ide von do výkonu služby, kontrolovať hliadku, ale samozrejme aj plniť ďalšie úlohy. Ja si dovolím tvrdiť, že máme veliteľov zmeny, ktorí toto zvládajú naozaj na vysokej profesionálnej úrovni, ale na druhej strane máme aj veliteľov zmeny, ktorí toto vôbec nezvládajú a potom samozrejme sa ani nečudujem, že príde otázka typu, že teda čo vlastne majú robiť, veď majú tam svojich veliteľov, zástupcov veliteľov, ktorí by ich mali usmerňovať v tom, akým spôsobom majú plniť jednotlivé úlohy. Samozrejme, treba ale povedať jednu vec a to zase hovorím všetkým a verím teda, že to aj vedia, že nikto neočakáva od tých veliteľov zmien, že strávia 12 hodín niekde v hliadke vonku, alebo naopak, že strávia 12 hodín len na stanici. Oni si musia zorganizovať ten čas tak,
aby časť služby zvládli na stanici a ďalšiu časť, aby zvládli v teréne. Hej. To znamená, že tie úlohy, ktoré majú, spočívajú najmä v tom, že ešte raz sa zopakujem, ráno vyzbroja hliadky, pripravia hliadky do terénu, samozrejme, a potom zase na záver hliadky odzbroja, respektíve preberú zbrane, odpíšu a tak ďalej. A samozrejme, toto je ten celý kolobeh. Bude to možno pre niektorých chvíľu trvať, kým sa s týmto nejak stotožnia, ale ja beriem ešte raz za to, že veliteľ zmeny je už nejaký level, nejaký status tej policajnej činnosti a toto musí veliteľ zmeny zvládať. Keď to nezvláda, treba povedať, že to nezvláda a samozrejme my sa zariadíme a budeme hľadať veliteľov zmien, ktorí toto budú zvládať. Jednoducho tie úlohy, ktoré máme, je ich veľa. Hej, tak musíme sa snažiť aj my zefektívňovať jednotlivú činnosť. A samozrejme ešte raz potrebujeme čo najviac policajtov v uliciach. To je alfa, omega toho všetkého, byť v uliciach, byť videný. Takže k tomuto verím, že môže táto služba priniesť len pozitíva do budúcna. Ďalšia otázka sa týkala najmä toho, že podľa čoho sú hodnotení príslušníci v mestskej polícii, na základe akých kritérií? No, ako veľmi dobre viete, v minulosti bol pripravený hodnotiaci systém, od ktorého sme upustili a sústredili sme sa na iné priority, ale v súčasnej dobe naozaj pracujeme na novom hodnotiacom systéme, ktorý bude pozostávať jednak z nejakého posúdenia, alebo bude mať ako keby, povedzme, dve zložky. Bude mať tú objektívnu zložku, ktorá bude vychádzať z nejakých číselných ukazovateľov toho, koľko udalostí ten policajt riešil, akým spôsobom ich riešil. Samozrejme, toto nastaviť nie je úplne jednoduché, ale čísla jednoducho nepustia. To znamená, budú to nejaké štatistické ukazovatele, z ktorých budeme vychádzať, tak ako som povedal. A zároveň tá druhá zložka bude to subjektívne posúdenie, to znamená dodržiavanie interných predpisov, dodržiavanie disciplíny, správanie sa voči nadriadeným, vystupovanie na verejnosti. To sú tie subjektívne zložky, ktoré budú takisto nejakým spôsobom v rámci posudzovania. Treba povedať, že nikto nebude hodnotiť policajta, či vybral, teraz ma berte naozaj len obrazne, keď to poviem, že či vybral, 1000 alebo či vybral 100 eur pokuty. Tam budeme riešiť hlavne číselné ukazovatele, koľko udalostí riešil, ako ich riešil. A samozrejme v rámci tej subjektívnej zložky budeme zohľadňovať aj to, či pri činnosti boli alebo neboli sťažnosti na toho konkrétneho policajta. Takže samozrejme, ale nehovoríme, sťažnosť môže prísť, ale musí byť aj nejakým spôsobom vyhodnotená. Ak bude vyhodnotená tak, že policajt v rámci toho režimu, alebo bude u neho zistené, že sa dopustil porušenia, bude to mať vplyv na jeho hodnotenie. A ak nie, samozrejme, takisto to bude mať vplyv, a samozrejme zase naopak v tom pozitívnom slova zmysle. Takže toto sú tie zložky. Rozmýšľam, že možno, ak by som bol presnejší, ale to som asi povedal, zohľadňovanie disciplíny, komunikácie, samozrejme treba povedať aj ústrojednosti a podobne. Rozumieme tomu, momentálne máme rovnošaty, aké máme, ale treba si uvedomiť aj to, čo nosíme na sebe. Mali by sme byť ustrojení, pozapínaní. Všimol som si vo výkone, keď som bol, niektorí policajti chodia rozgajdaní, porozopínaní a naozaj toto nebudí nejakú vážnosť a dôstojnosť toho policajta pri riešení udalostí. Mnohí policajti pri kontakte, zle som povedal, opravím sa, už sa to tak nestáva, ale v minulosti sa stávalo a upozorňovali sme na to niekoľkých policajtov, kde sme mali aj sťažnosti pri kontakte so stránkou alebo s osobou, dokonca fajčili, takže to je pre mňa nepripustné. Ale na druhej strane treba povedať, že tá disciplína v rámci výkonu služby je na stúpajúcej, zlepšujúcej sa úrovni a verím, že postupne aj v tomto smere sa pohneme, dostávam aj nejaké spätné väzby. Dobre, samozrejme, čo ešte k tomu povedať? Všetky tie kritériá, samozrejme, ktoré pripravíme,
budete dopredu s nimi oboznámení. Samozrejme musíte byť vedieť, podľa čoho a akým spôsobom budete hodnotení. Momentálne skôr vychádzame naozaj len z nejakých tých zjednodušených kritérií, tiež teda objektívna aj subjektívna časť alebo zložka toho posúdenia, tak ako som spomínal. Takže myslím si, že aj v tomto smere mnohí cítia, že vnímame u mnohých dobrú, kvalitnú, na vysokej úrovni prácu, čo sme sa snažili oceniť aj v rámci odmien na konci roka. Dobre. Ďalšou otázkou je, či je nejaký plán na výcvik policajtov v teréne, okrem povinných strelieb. Pýtajú sa konkrétne na nejaké kurzy školenia, taktický výcvik, komunikačný výcvik. Policajti sa často stretávajú s novými, alebo teda s nejakými legislatívnymi zmenami, ktoré ovplyvňujú ich výkon služby, a preto sa zaujímajú o to, či budú nejaké pravidelné školenia alebo semináre, kde by boli s týmito zmenami oboznamovaní a kde by sa mohli naučiť vlastne tieto veci, ktoré potom aplikujú v teréne. No, výborná otázka, ja ďakujem za ňu. Tomu, kto ju položil. My si naozaj veľmi uvedomujeme rezervy, ktoré máme v rámci výcviku a celoživotného vzdelávania. Vidíme to aj na chybách, ktoré sa dejú v rámci výkonu našej činnosti, ktoré sa stávajú v rámci terénu. A to či už pri komunikácii s verejnosťou, alebo napríklad aj pri nesprávnom použití paragrafu, čo už je teda závažná vec, pretože naozaj tam potom prokuratúra nám nič nedaruje a stalo sa to aj teraz nie tak dávno, kde teda riešime a obdržali sme či už upozornenie alebo protest prokurátora. To znamená, tu policajti musia byť veľmi obozretní a samozrejme z tohto dôvodu už teraz určite mnohí vnímate, že rozbehli sme nové kurzy, čo sa týka aj v rámci komunikácie. Postupne budeme prechádzať aj do odbornejších tém, pretože aj v rámci týchto, nazvime to, kurzov komunikačných zručností získavame spätnú väzbu práve od vás, od policajtov, čo potrebujete, na čo sa máme najviac zamerať a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, chceme to celý ten systém vzdelávania nejakým spôsobom meniť. Treba si uvedomiť, že ak chceme kvalitného lektora, je nevyhnutné získať kvalitného lektora, ale ho aj zaplatiť. Teda nie len získať, ale ho aj zaplatiť. Ale samozrejme začali sme na tom veľmi intenzívne pracovať a oddelenie ľudských zdrojov, ktoré má vlastne toto na starosti, tak má na starosti hlavne teda aj tú koncepciu vzdelávania, ktorá sa bude dotýkať všetkých policajtiek v teréne. Ešte raz, v tomto čase sme rozbehli teda školenia v rámci komunikácie, ktorých sa postupne zúčastňujete. Ja verím, že vám to niečo prináša, pretože to je takisto mimoriadne dôležité, ako som už povedal, a chceme to rozšíriť potom aj o školenia z legislatívy a samozrejme informovať vás o novinkách, ktoré sa týkajú či už zmien zákonov alebo nových zákonov a v neposlednom rade klásť aj nejaký dôraz na tú taktickú prípravu, čo je takisto pre nás dôležité. Už v tomto roku budeme rozširovať možnosti výcviku, školení, ktoré budete môcť absolvovať všetci. Samozrejme, každý rok pripravujeme nejaký sumár týchto školení, takže verím, že čo chvíľa sa dostanete aj k tomu sumáru toho, čo chceme a na čom chceme pracovať, aké školenia, kurzy chceme pripraviť. Treba povedať jednu vec, je tu Peťo Borko, ktorý je gestorom takých tých zahraničných ciest, kde postupne sme začali vysielať našich policajtov, samozrejme zatiaľ v nejakom obmedzenom režime, ale osvedčuje sa nám to, že máme možnosť poslať policajtov do zahraničia, kde majú možnosť vidieť, akým spôsobom pracujú iné polície vo svete, či už pri zabezpečovaní veľkých športovných, kultúrnych, iných spoločenských podujatí, pri zabezpečovaní futbalových zápasov. Už teraz pripravujeme ďalšie výmenné, nazvime to, alebo ďalšie pobyty našich policajtov, či už v Nice, alebo v Barcelone. Dobre som, Peťo, povedal, hej?
Teraz najbližšie budeme mať Turín a pre 2 policajtov, a to bude v júni. V júli pošleme zase 2 policajtov do Madridu na to, aby sa pozerali, ako tam zabezpečujú Pride. A máme nadviazanú takú akože zatiaľ slovnú spoluprácu s mestskou políciou v Gdansku, ktorú by sme chceli veľmi rozvíjať aj preto, lebo od apríla by mal začať lietať Ryanair, linka Bratislava-Gdansk, a vidíme v tom efektívnu možnosť, ako aj niečo dať tým policajtom, aj im priniesť nejaké nové vedomosti od kolegov z iného štátu, z iných miest. Áno, samozrejme chceme to kombinovať, aby túto možnosť mali aj policajti z jednotlivých veliteľstiev. Naozaj budeme vyberať tých najlepších, pretože ide o to, že to nie je len niekde ísť a vidieť, ale dôležité si niečo z tých stretnutí aj doniesť a zároveň aj odozdať tú skúsenosť ďalším policajtom. Takže aj na tomto poli pracujeme. Ja sa chcem touto cestou poďakovať aj Peťovi Borkovi a kolegom, ktorí mu v tomto pomáhajú. Peťo je taký iniciátor toho všetkého. Takže Peťo, ešte raz ďakujeme. Samozrejme, chceme potom tieto návštevy využiť aj na nejaké prezentácie v rámci konferencií, ktoré možno v budúcnosti budeme pripravovať, organizovať, alebo ktorých sa zúčastníme, aby aj tí policajti mali možnosť odprezentovať aj iným mestským obecným policiám, že naozaj má to zmysel ísť aj do zahraničia a priučiť sa niečomu, ako to robia v iných policiách. Pretože povedzme si úprimne, to zabezpečovanie verejného poriadku, aj napriek tomu, že tie legislatívy sú nie úplne rovnaké, sú rôzne, ale ten princíp zabezpečovania verejného poriadku je všade vo svete rovnaký. To znamená zabezpečiť pokojný priebeh podujatí a tak ďalej a tak ďalej. A v tej súvislosti využívanie nástrojov, či už zákonných alebo technických, ktoré jednotlivé tie štáty a ich polície majú. Dobre. Ďalšia otázka sa týkala toho, že v rámci mesto má viaceré múzea, poprípade Stars. Či by sme neskúsili vybaviť možno nejaké, že vstupy zadarmo alebo zvýhodnené vstupy do týchto mestských organizácií? Skvelá otázka. Áno, je to možno tiež jeden z možných benefitov, ktoré mesto môže ponúknuť svojim zamestnancom. A v tomto oddelenie ľudských zdrojov pracuje na tom, aby zamestnanci mali voľné vstupy aspoň za znížené ceny do týchto mestských organizácií. Verím, že čoskoro prinesieme nejaké informácie. Ospravedlňujem sa za ten kašel. Dneska som veľa hovoril, lebo však bol som na dlhej porade v rámci prezidia ohľadne nového zákona, len pomimo. Ale ešte raz, oddelenie ľudských zdrojov pracuje aj na tomto. V minulosti sme sa snažili teda najmä nadviazať spoluprácu so Starsom v súvislosti s letnými kúpaliskami. Tam boli nejaké možnosti, benefity, aj keď povedzme si, že v období covidu a tej pocovidovej situácii to bolo trošku na útlme, ale myslím si, že aj v minulom roku prepáčte, mám telefón, ja to len prepnem, že zavolám. Sme opäť rozbehli túto spoluprácu s niektorými veliteľmi, sme v tomto úzko spolupracovali, takisto aj s veliteľom útvaru zásahovej jednotky a kinológie, ktorí pomáhali aj riešiť niektoré veci v súvislosti s... Prepáčte, toto musím zdvihnúť. Dajte mi chvíľočku. V každom prípade ja by som teda len doplnil náčelníka, aby sme sa možno už tej otázke potom nemuseli venovať, že tie snahy tu prebiehajú. Oddelenie ľudských zdrojov komunikuje s mestom a snaží sa teda zabezpečiť to, aby mali policajti aspoň takéto benefity. Pokiaľ viem, sú rozbehnuté aj nejaké takéto rozhovory aj so súkromnými firmami. Možno sa to prejaví v nejakých výživových alebo vitaminových balíčkoch pre policajtov, ktoré takto získame. Takže treba chvíľku počkať. Aj toto sa vlastne na Gunduličovej rieši. Miro, ja by som potom skočil možno na ďalšiu otázku už.
aby sme aj stihli tú hodinku cca do hodinky skončiť. V zásade týka sa to možno nejakých ďalších priorít, ktoré má Mestská polícia na ďalšie obdobie, čo riešime. Ty si teraz načrtol aj to, že si bol na tom prezidiu v rámci pracovnej skupiny k novému zákonu, tak možno aj o tomto by si mohol niečo povedať, aby policajti vedeli, ako sa to vyvíja. Dobre, čo sa týka priorit, tak o jednej tej najvýznamnejšej sme si už povedali na tomto stretnutí a to sú nové rovnošaty. To je priorita číslo 1. Samozrejme, to je top priorita, aby sme mali nové rovnošaty. S tým súvisia ďalšie veci, ako sme povedali, ale samozrejme pracujeme na zmene zákona, ako povedal Peťo. Ja som, tí, ktorí neviete, tak minulý mesiac som bol zvolený za viceprezidenta Združenia náčelníkov mestských a obecných polícií a s pánom novým prezidentom, pánom Pavelčákom, ktorý je náčelníkom z Košíc, veľmi intenzívne naozaj pracujeme na tom, aby nový zákon o mestských obecných, teda o obecných políciách napredoval, keďže samozrejme všetci viete, aj ten priebeh zákona o obecných políciách sa rieši 13 rokov. Samozrejme, snažíme sa aj v komunikácii s prezidiom a ministerstvom vnútra nájsť tie najschodnejšie možné riešenia, čo sa týka nových oprávnení, pretože riešia sa aj nové oprávnenia pre mestské obecné polície. Vypichnem tie najdôležitejšie, ktoré sú najviac diskutované, a to sú oprávnenia aj v súvislosti s dynamickou dopravou. Či budeme alebo nebudeme merať rýchlosť, toto sú také dôležité veci a samozrejme možnosti oprávnení v súvislosti so zabezpečovaním verejného poriadku, využívaní možností v zmysle zákona, čo sa týka používania donúcovacích prostriedkov, možno nejakých vstupov do nejakých priestorov, ktoré zabezpečujeme v rámci VZN a tak ďalej, ale samozrejme s tým súvisia aj možnosti školení. Takže posunuli sme sa, veríme, že v auguste bude návrh zákona pripravený tak, aby mohol ísť do vlády a do ďalšieho legislatívneho procesu, tak, aby bol účinný. To je taká, dneska sme si akurát hovorili tú víziu takého najoptimálnejšieho možného riešenia, aby tento zákon bol účinný od 1.1.2025. Samozrejme, čaká nás ešte veľa roboty na tom. Zákon ako taký v hrubých rysoch je pripravený, aj keď možno niekomu by sa zdalo, však v minulom období už zákon bol v Národnej rade, prešiel prvým čítaním. Samozrejme, ale aj v tom návrhu boli nášlapné miny, ktoré konzultujeme aj s ombudsmanom, či už pre ľudské práva a samozrejme aj s ministerstvom spravodlivosti a ďalšími dotknutými orgánmi, tak aby sme nedali do ustanovení veci, ktoré by mohli našim spôsobom alebo naše mestské polície a obecné polície dostať do situácií, ktoré by boli problémové z hľadiska možno nejakých ľudskoprávnych záležitostí, obmedzovanie osobnej slobody a tak ďalej. A tak ďalej. Tých vecí je viac. Ale mám aj z dnešného stretnutia a zajtra pokračujeme v tom stretnutí, to je dvojdňové stretnutie, kde chceme naozaj to doraziť, v úvodzovkách doraziť tak, aby do konca tohto týždňa sme mali tie najväčšie rozpory, ktoré máme mestské polície a gestor zákona, ktorý zákon pripravuje, nejakým spôsobom vyriešené. Samozrejme, sú niektoré trecie plochy, ktoré sa budú nejakým spôsobom ťažko potierať, ale verím, že v tom auguste sa dostaneme do štádia, že ten zákon sa bude predkladať do legislatívneho procesu, taký, ktorý už bude smerovať do parlamentu. Takže to ohľadne zákona. Peťo, nepočujeme ťa. Dobre, toto sú v zásade všetky také akože konkrétnejšie otázky, ktoré sa týkali mestskej polície. Možno z tých posledných je také, že aké ďalšie benefity môžu policajti očakať v budúcnosti, alebo ako mestská polícia plánuje zlepšiť pracovné podmienky a vybavenie policajtov? Takto, ja by som to trošku obrátil do inej polohy a ja by som možno chcel požiadať aj kolegov, kolegyne, aby aj oni prišli s nejakými návrhmi, nápadmi, čím by sme sa mohli zaoberať, aké benefity
by boli zaujímavé pre vás. Samozrejme, týka sa to aj pracovných podmienok a tak ďalej a tak ďalej. Takže asi takýmto spôsobom by som bol rád, keby sme pokračovali v komunikácii a aby ste tie otázky nejakým spôsobom na nás posielali a naozaj ja aj s mojimi kolegami sa budeme snažiť. Nikto nedáva prísľub a sľub, že dokážeme všetko splniť a urobiť to v tejto situácii, aká je jednak veľmi ťažké a možno v niektorých momentoch aj nemožné, ale čo sa týka tých benefitov, myslím si, že aj keď nie všetky, určite rádi by sme s nejakými prišli. Už sme to hovorili aj v možno predchádzajúcich momentoch alebo pri tých predchádzajúcich otázkach, že teda oddelenie ľudských zdrojov na tom tiež intenzívne pracuje. Ale v tomto smere myslím si, že buďme si nápomocní vzájomne a prichádzajte s návrhmi. Mne táto forma komunikácie vyhovuje a ja som rád, že sa nám podarilo toto stretnutie zorganizovať. Aj keď už ma pán prezident Združenia náčelníkov za dverami čaká, lebo ideme na Ministerstvo spravodlivosti, kde ideme doriešovať ďalšie veci v súvislosti so zákonom, kde Ministerstvo spravodlivosti má nejaké požiadavky na nás, tak ideme si ich vypočuť a uvidíme. Hľadáme spojencov pri presadzovaní nášho návrhu a našich požiadaviek. Takže aj v tomto smere je to obrovské penzum práce, oslovovania všetkých tých, ktorí majú čo to povedať do nášho zákona. Takže asi toľko a ja neviem, dúfam, že som sa snažil zodpovedať otázky tak, ako postupne nejakým spôsobom prichádzali. Verím, že sa stretneme pri ďalšom takomto stretnutí, možno už aj vo väčšom množstve, počte a že prídu ďalšie otázky, aj námety, pretože viete dobre, že každý potrebujeme nejaký námet, potrebujeme možno poradiť sa aj s vami, čo potrebujeme riešiť a tak ďalej. A samozrejme potrebujeme aj spätnú väzbu, pretože spätná väzba je tým zrkadlom pre nás všetkých, ktorí dostávame. Takže ja neviem, ďakujem veľmi pekne a ja sa teda rozlúčim s vami. Prajem vám všetko dobré, nech sa vám darí a verím teda, že tie úlohy, ktoré máme, budeme plniť s tým najvyšším násadením. Ďakujem pekne, ešte raz prajem vám všetko dobré a ďakujem Peťovi, Borkovi aj kolegom, že toto zorganizoval. Peťo, povedz, dám ti záverečné slovo. Dobre, ďakujem. Ja ešte len dodám, že v zásade vám pošleme aj odkaz na videozáznam, ktorý môže potom rozdistribuovať kolegom, ktorí tu neboli, aby si vypočuli, o čom sme sa rozprávali. Taktiež sa ich nebojte, prosím, vyzvať do budúcna, nech nám položia otázky. Veľa z nich došlo anonymne a pritom to boli veľmi pekné otázky, ktoré my vnímame od týchto policajtov ako snahu o zlepšenie mestskej polície a o to, že sa zaujímajú o túto organizáciu, takže si ich ako vážime všetkých, ktorí nejakú otázku položili. Pripojiť sa sem dá anonymne s hociakým menom. Budeme radi, ak túto možnosť využijú policajti v budúcnosti vo väčšom počte a že budú s nami takýmto spôsobom komunikovať. Otázky do budúcna môžete položiť cez to isté fórum alebo cez ten istý odkaz a o ďalšom stretnutí vás budeme informovať. Predpokladáme, že by sme sa mohli takto stretnúť o 2 mesiace, keď sa nazbiera viacej nejakých nových tém, na ktoré by sme mohli odpovedať. Takže za mňa v tejto chvíli všetko a ďakujem tiež za účasť. Ďakujem pekne, pekný deň všetkým. Majte sa, pekný deň. Ďakujeme. Dovidenia. Ďakujeme, majte sa. Čaute. Dovidenia.